Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes máme 1.9., teda deň ústavy. A všetkých vás, ktorí môžete, choďte do Košíc na protest proti tejto úžasnej mafiánskej vláde. Protest sa začína o 4. na hlavnom námestí číslo 10, teda pred ústavným súdom. Včera sa udiali veľmi zaujímavé veci, kde už aj Lipšicové stádo meka, beka, kvíka od zlosti, ale pekne po poriadku. Peter Kovařík nedávno zmaril úkon a tým znemožnil zadržanie mafiánov v Sobranciach. Vyšetrovateľka Santusová poslala aj vrchnosti otvorený list, kde vysvetľuje, ako Kovařík zmaril zásah, ako zmaril zásah. Ako vieme, Peter Kovařík sa dostal na miesto policajného prezidenta po vražde pána Lučanského. Peter Kovařík je vrchným hochštaplerom a petolizačom Mikulcovým, ktorý sa preslavil aj tým, že radových policajtov nútil nedodržiavať zákony ústavu a nariadzoval im nezmyselné výkony, či už na hraniciach okresov, na hraniciach krajiny, v uliciach, kde buzerovali ľudí, že nemajú rúška a podobne. Tu vám chcem ešte pripomenúť, že Peter Kovařík sa blísol aj v jednom videu, kde chlapíka, ktorý išiel na výberové konanie na miesto, ktoré ponúkala finančná správa, a tohto pána drzo, arogantne vyhodil s tým, že nemá rúško. Taký kratučký zostrih vám ponúkam. Po vlne kritiky sa včera Peter Kovařík rozhodol, že abdikuje zo svojej funkcie s tým, že už stráca dôveru aj jeho hlavných protagonistov Mikulca, Matoviča a podobne, a hlavne Borisa Kolára, ktorý, ako vieme, má výhrady a vedie tzv. Skrytú vojnu proti Matovičovi. No. Udiali sa aj včera veci, kedy generálny prokurátor Maroš Žilinka prepustil Vladimíra Pčolinského, bývalého riaditeľa SIS, na slobodu a ďalších Haščáka a ďalších. A zdvihla sa samozrejme vlna kritiky. Hlavný pápaj Heger uverejnil status, kde vyzýva Maroša Žilinku, aby vysvetlil postup generálnej prokuratúry. A to kde sme? V Bananistane? V Afganistane nám už ozaj vojnu ani netreba. My sa rozvrátime sami. V žiadnej inej krajine vláda alebo predstaviteľ vlády nežiada generálneho prokurátora, aby vysvetlil postup svojho konania. Aj keď Maroš Žilinka predložil 75 stránkový dokument, ktorý vysvetľuje jeho konanie. Samozrejme, aj vrchný hochštapler z Aktualit sa vyjadril, že Kovařík nie je zločinec, ale obeť. Tento hochštapler, ktorý klamal na súde, že je Kuciakovým kamarátom a pritom sa ani nestýkali v súkromí. A pekne ešte Marošovi Žilinkovi. Samozrejme, denník N sa obul do Maroša Žilinku, kde celá plejáda týchto pseudonovinárov spustili antikampaň. Však vieme, komu slúži denník N. Lipšicovi a jemu pridružených noh sledov. A ako názov videa označuje, skončí Peter Kovařík vo väzbe? Myslím si, že postupom času aj áno. Len aby nedopadol tak, ako pán Lučanský za svoju servilitu vrchnosti. No vidíme, ako ďalej sa to bude vyvíjať, ale bude vyvíjany aj nátlak na Maroša Žilinku. Tak dúfajme, že nepodľahne a bude konať, ako mu zákon ustanovuje. Toľko, priatelia.
Zdieľajte, komentujte, lajkujte, váš Miťo Pepe.